po minulom páde stratil krytku, tak sa rozhodol pre zmenu gripov, nakoľko tie VTB boli strašne tvrdé a tak celkovo nekomfortné. Asi každý už vidí, že sú to ESI, čanky, to je Aqua, celkom to je ladí v farbe bajku. No ale prečo som sa rozhodol pre tieto? No v prvom rade pre komfort, v druhom rade strašne príjemné na dotyk a úžasný grip po celej ploche. Že neexistuje nejaké, že tu mám grip, tu nie, tu sú výstupky. Čiže tým, že to je jednoliaté, je ten grip všade. Čo je strašná nevýhoda, je, že sa neuveriteľne ťažko dávajú, aspoň podľa toho ich návodu. A v podstate najľahšie, ako ich môžeme nainštalovať, je, že si dáte trošku púru alebo jary, hoci čoho, na riadidla a kúsok na otvor. Potom to ide super ľahko. Veľa ľudí sa bojí, že potom sa budú točiť. Vôbec sa netočia. V podstate včera som ich nainštaloval a netočia sa ani kúsok. Čo mám ešte strach, že asi sa to bude trošku meliť, drobiť a špiniť. V podstate asi nejaký pád, neviem ako prežijú, uvidíme. Ale tak zatiaľ v pohode.